Za toto ma budú niektoré e-shopy preklínať, ale vieš si urobiť vlastný parfumový vosk, nemusíš si ho kupovať. Tento je Latafayara. Môžeš si ho urobiť z akejkoľvek voňavky alebo z akéhokoľvek oleja. Ja som tento robila z tohto oleja, ale teraz si chcem urobiť jeden na Pradu Paradox. Zoberieš si kelímok, taký prázdny. Toto neviem odkiaľ mám, nepýtaj sa. Vazelínu. Vazelínu. Kuku, čo je? Nepapám tu nič. Dáš tam tú vazelínu. My sme si s kamoškou urobili asi na 3-4 parfémy, každá. Teraz si to bereš svoju voňavku. Všetko je masné. Videla som niektoré videá, že sú vazelínu roztápali, ja to neroztápam, lebo nie, už to len zamiešaš. Treba tam toho trošku viac. Vtedy pridávaš parfém alebo parfémový olej, dokým nie si spokojná. Teraz. Kdekoľvek to natrieš, tam budeš voňať. Skús to aj poboskať ako ja. Milujem. Môžeš si kúpiť čisté bambucké maslo, ktoré predávajú v DM neparfumované a môžeš si to spraviť z toho. Zároveň ťa to bude aj nádherne hydratovať a tvoja pokožka bude z bambuckého masla vyživená. Nemáš zač?